Hoci všeobecná mienka o pornografii je, že zlepšuje sexuálny život, čoraz viac výskumov naznačuje, že jej pravidelná a najmä nadmerná konzumácia je spojená so zníženou sexuálnou spokojnosťou. V zvláštnom experimente na motýľoch, ktorý v 50. rokoch 20. storočia uskutočnili vedci Tinbergen a Magnus, si títo výskumníci vytvorili vlastné kartónové modely motýľov na základe identifikácie najzaujímavejších znakov na krídlach samičiek. Tieto kartónové krídla naschvál zveličili tak, aby boli jasnejšie a žiarivejšie ako čokoľvek, čo sa prirodzene nachádza v prírode. To, čo sa stalo potom, bolo veľmi zaujímavé. Samčekovia boli okamžite priťahovaní týmito kartónovými replikami a pokúšali sa s nimi páriť. Totálne ignorovali skutočné samičky motýľov, ktoré boli jasne viditeľné a ktoré boli pri nich. Ale počkať, čo majú spoločné kartónové motýle s nezdravou konzumáciou pornografie? Podobne ako tieto oklamané motýle, aj konzumenti pornografie sa môžu pravidelným sledovaním erotického materiálu tak veľmi zamerať na hľadanie extravagantných fantázií, že skutočné sexuálne zážitky a vzťahy im postupne jednoducho nebudú stačiť. To je jeden z klamov pornografie, že človek si môže užívať s nekonečným množstvom virtuálnych sexuálnych partnerov a zároveň prežívať dlhodobé naplnenie skutočného vzťahu. Pravdou však je, že nadmerná konzumácia má negatívny vplyv na skutočné vzťahy a sexuálny život. Poďme si povedať ako. Moje meno je Bohuš a som zakladateľ projektu Hlavyrint. Zaoberám sa sebarozvojom, duševným zdravím, digitálnymi závislosťami a rôznymi kontroverznými témami, o ktorých sa v mainstreame až tak často nerozpráva. Môj obsah nájdeš na všetkých sociálnych sieťach, takže budem veľmi vďačný, ak ma budeš sledovať a zdieľať. OK, poďme na to. Nereálne očakávania od vzťahu. Jedným z častých argumentov na obhajobu pornografie je, že ide jednoducho o sledovanie ľudí pri sexe, čo sa považuje za prirodzené a normálne. Pornografia sa však zásadne líši od skutočného sexu, pretože je to predovšetkým produkt vytvorený tak, aby prilákal čo najviac divákov a zarobil čo najviac peňazí. Zamysli sa nad tým, ako vyzerá natáčanie erotickej scény. Nejde iba o hercov, je tam takisto režisér, kameramani, svetlár, maskier a celý tím, ktorý sa stará o to, aby každý detail vyzeral dokonalo. Preto sa typické 20-minútové video môže kľudne natáčať aj niekoľko hodín, aby sa vybrali tie najlepšie zábery. Natáčaním tiel z ideálnych záberov, strihaním chýb, odstraňovaním nedokonalostí a pridávaním zvuku vznikne umelý produkt, ktorý má ďaleko od skutočného sexu. Pripomína skôr fejkové kartónové krídla, než prirodzenú krásu motýľa. Avšak práve toto neprirodzené prikrášľovanie robí pornografiu príťažlivou a dáva jej moc ovplyvňovať vnímanie ľudí. Výsledkom je, že bežný sex sa pre pravidelných konzumentov postupne stáva menej uspokojivým, lebo s vyumelkovaným svetom pornografie sa jednoducho nedá porovnať. A mnohí mladí ľudia sa tiež pokúšajú napodobňovať tieto scény pri vlastných sexuálnych skúsenostiach, čo často vedie k nezdravej dynamike vzťahov. Štúdie tiež odhaľujú, že zvýšená konzumácia pornografie sa spája s preferovaním ponižujúceho, nekonvenčného alebo agresívneho sexuálneho správania a môže viesť k sexuálnej agresii, nevere a rizikovému sexuálnemu správaniu. Tieto zistenia sú ešte významnejšie, keď berieme do úvahy detí a dospievajúcich, ktorí si ešte len formujú svoje chápanie sexu a vzťahov. Keďže väčšina detí je vystavená pornografii už v rannom veku, od 11 do 13 rokov, mnohí z nich si internalizujú tieto toxické a škodlivé predstavy už od detstva. Ďalším dôsledkom je sexuálna objektifikácia, najčastejšie žien. Objektifikácia je dôsledkom prirodzenej povahy pornografie, ktorá prezentuje ľudí a najčastejšie ženy len ako telá existujúce výlučne pre sexuálne uspokojenie diváka. Jednoducho povedané, v porne vidíme iba sex, bez citovej väzby alebo intimity medzi partnermi, pretože tam žiadna neexistuje. Vystavenie pornografii ako zdroju sexuálnej výchovy preto môže viesť k osvojeniu škodlivých predstav o vnímaní žien. Pornografia normalizuje násilie páchané na ženách tým, že ho prezentuje ako zábavu a predáva ho ako vzrušujúcu fantáziu. Výskumy ukazujú, že väčšina erotických videí, až do výšky 88%, zobrazuje istú formu násilia alebo fyzickej agresie smerovanej k ženám. Problémom je takisto aj to, že tieto videá vytvárajú skreslený pohľad na ženskú krásu. Ak niekto trávi 2 hodiny denne pozeraním videí, v ktorých sú dokonalé herečky, ktoré podávajú extrémny výkon a sú vždy pripravené na vec, je potom náročné fungovať v reálnom svete a hľadiť na ženy inak ako len na sexuálne objekty.
Tieto nereálne očakávania toho, ako má partnerka vyzerať, môžu následne vyvolať nespokojnosť a frustráciu, čo vedie k pocitu odlúčenia a nešťastia. Ďalším dôsledkom sú problémy so sexuálnou výkonnosťou. Sledovanie pornografie má vplyv aj na sexuálne fungovanie, pretože konzumenti sa môžu stať znecitlivení a spoliehať sa pri vzrušení výlučne na pornografický obsah. V minulosti sa erektilná dysfunkcia spájala najmä so starnutím a vyskytovala sa u mužov po 40. roku života, ale nárast internetovej pornografie to zmenil. V súčasnosti majú problémy s udržaním erekcie aj mladí muži v tínedžerskom veku a veľa z nich nevie prísť na to, prečo to tak je. Koreň problému však nemusí vždy spočívať v ich genitáliách, ale aj v mozgu. Tu je dôležité povedať, že nie som lekár a ani netvrdím, že erektilná dysfunkcia je iba dôsledkom sledovania pornografie, pretože existuje aj veľa iných diagnóz, pri ktorých sa objavuje. Stojí to však minimálne za zváženie. Napríklad doktor Abraham Morgentaler, uznávaný odborník na mužské zdravie a klinický profesor urológie na Harvard Medical School, prišiel ako prvý s termínom pornom vyvolaná erektilná dysfunkcia na opis tohto javu. Doktor Morgentaler tvrdí, že pornografia u mužov formuje ich chápanie sexuality a stimulácie spôsobom, ktorý sa líši od skutočných sexuálnych skúseností. Zdôrazňuje, že pornografia maximalizuje stimuláciu mozgu a vylučovanie dopamínu a to vytvára extrémny rozdiel medzi pornografiou a skutočným sexom. Jednoducho povedané, ak dlhodobo pozeráme pornografiu a rôzne extrémne žánre, pre niekoho to potom môže znamenať problém zrušiť sa, pretože skutočný sex mu príde jednoducho nudný a vylučuje tak málo dopamínu, že to jeho mozog už neregistruje ako vzrušenie. Ako dostať svoj mozog späť do normálu? Tak ako každý proces uzdravenia, aj zotavenie mozgu z nadmerného sledovania pornografie si vyžaduje svoj čas. Abstinencia, aspoň na určité obdobie, je kľúčovým krokom, ktorý si vyžaduje vnútornú silu a odhodlanie zmeniť sa. Vydržať toto obdobie môže byť náročné, ale je to nevyhnutné na opätovné získanie kontroly nad svojimi myšlienkami a správaním. Počas počiatočných fáz abstinencie sa môžeš stretnúť s rôznymi abstinenčnými príznakmi alebo silnou otravnou túžbou sledovať pornografiu. Je dôležité si uvedomiť, že ide o normálnu súčasť procesu uzdravovania. Priznaj si tieto pocity bez odsudzovania a pripomínaj si svoj vyšší cieľ, znovu získať kontrolu nad svojím životom a pestovať zdravší vzťah k sebe samému a svojej potenciálnej partnerke alebo partnerovi. Ak chceš získať späť svoju silu, presmeruj svoju pozornosť na pozitívne a produktívne aktivity. Čas, ktorý si predtým trávil alebo trávila pri pornografii, nahrať aktivitami, ktoré sú v súlade s tvojim osobným rastom. Toto presmerovanie nevyužitej energie ti pomôže nielen odvrátiť pozornosť od túžby, ale dodá ti aj pocit úspechu a uspokojenia. A ešte môj bonusový tip: neodsudzuj sa, ak ti to zo začiatku nepôjde a budeš sa vrácať k starým návykom, pretože neúspech a zlyhanie je prirodzenou súčasťou tohto procesu. Mne to trvalo niekoľko rokov. Takzvaná intimita, ktorú poskytuje pornografia, je len prázdnou sexuálnou stimuláciou, zatiaľ čo skutočná intimita zahŕňa oveľa viac. Skutočné spojenie prináša naplnenie a vzrušenie, ktoré nezmizne, keď sa vypne obrazovka. Zahŕňa tiež odvahu citovej otvorenosti a pochopenie niekoho na úrovni, o akú sa pornografia nikdy nepokúsi. Skutočná intimita prekonáva evolučný impuls a spája dvoch ľudí nielen na fyzickej, ale aj na emocionálnej a spirituálnej úrovni. To je na dnes všetko. Gratulujem. Vydržal alebo vydržala si to so mnou až do konca dnešného podcastu. Ak máš záujem o viac môjho obsahu, nájdeš ho na všetkých sociálnych sieťach, takže budem veľmi vďačný, ak ma budeš sledovať a zdieľať aj naďalej. Maj krásny deň a počujeme sa už čoskoro.